Ahojte všetci priatelia. Dnes vám ukážem, ako úplne odstrániť McAfee antivírus z vášho zariadenia z Windows 11. Najprv prejdite na Štart, kliknite naň, potom Nastavenia, Aplikácie, Nainštalované aplikácie. Do vyhľadávania napíšte Mac. Nájdite McAfee Security Scan. Kliknite na 3 bodky a Odstrániť. Rovnako vyberte McAfee Web Advisor a kliknite Odstrániť. Áno, chcem odstrániť. Prebieha odstraňovanie. Toto okno môžete zavrieť. Ak sa to znova načíta, kliknite Odstrániť. Po dokončení procesu nezostane po ňom ani stopa. Dajte like a odoberajte kanál. Prajem vám všetkým pekný život. Veľa šťastia všetkým. Dovidenia všetci.